Prajem príjemný nedelný večer, vážení priatelia a partneri spoločnosti Skyward Community. Vítajte na dnešnom informačnom webinári. Ešte stále trošku tak z uhla ma budete môcť sledovať, nakoľko ešte mám na vlastnom počítači poruchu na obrazovke, čiže mám takú externú obrazovku, že musím sa pozerať do čiernej obrazovky mojho laptopu, ale zase tu na boku mám externú obrazovku, čiže trošku to vyzerá, že škúlim, ale všetko je v poriadku. Len takáto ešte malá technická závada. Prvne začnem, dajte mi prosím vás spätnú väzbu do chatu, či ma vidieť, či ma počuť, či všetko je v poriadku, aby sme mohli začať. Norby, seká to. No, ani video nešlo, tak neviem, čo je s internetom. Ako ja tu mám nastavené veci v poriadku. Vidieť aj počuť. OK, no tak hádam, sa tu zlepší. Takže ešte raz vitajte na tomto informačnom webinári. Dnes ako obyčajne predstavím projekt, predstavím našu technológiu, predstavím možnosti spolupráce, zapojenie sa do tohto nádherného celosvetového projektu. Možno budú aj nejaké informácie, nejaké novinky, uvidíme. Takže viete, ono, jedno, aký čas máme, lebo už vlády vo viacerých krajinách trošičku uvoľňujú tú situáciu, aká nastala ohľadne pandémie koronavírusu. To je všetko v poriadku, lebo už vychádzajú iné správy na povrch, že nie všetko je tak krásne, ako sa to opisuje a propaguje v masmédiách, ale to sa nás netýka. Nás sa týka hlavne to, že my svoju prácu môžeme robiť online. Dôkazom toho je aj tento dnešný informačný webinár a kto chce, spôsob si nájde. Horšie to bude, sú len moje úvahy, keď skončí toto celé, táto celá pandémia a ľudia sa ocitnú v takej situácii, že mnohí sa nebudú môcť vrátiť do vlastných zamestnaní. Ja stále hovorím, že dobrý biznismen a proste človek, ktorý podniká, ale všeobecne aj v živote, človek potrebuje mať nejaký plán B. Pokiaľ som riaditeľom závodu alebo riadím nejaký projekt, tam bez toho nemôžeme pracovať, aby na ten projekt nebol zinscenovaný aj plán B, ak náhodou ten plán A nevyjde, alebo bude ten plán A nedostatočný. Čiže ja z tohto pohľadu tiež si myslím, že každý človek, ktorý trošku sebakriticky uvažuje a nechce do budúcna ohroziť seba a hlavne chce prevziať zodpovednosť za seba, za svoju rodinu, určite by mal mať plán B, nakoľko poslednú dobu sme zažívali šoky a došli sme k presvedčeniu, že už ani to nie je istota, že človek chodí do roboty a dostane zaplatené. Istota je to, čo pre seba, pre vašu rodinu spravíte vy sami. A preto sme zvýšili aj počty týchto informačných webinárov, aby ste mohli v tejto zlej dobe o tomto projekte povedať vašim známym priateľom, ešte tým, ktorým ste nestihli povedať. Dať im šancu ste sa pripojiť, dať im šancu vidieť niečo nové a dať im šancu sa rozhodnúť. Už kto z vás, ako sa tohto diania zhostil, to už závisí samozrejme na každom z vás. Ja od začiatku hovorím, odkedy som sa vrátil z Vietnamu, ešte vo februári, keď som absolvoval 2 týždne karantény, že po tejto pandémii nič nebude také, aké bolo predtým. A za tým svojím slovom si stojím, možno teraz to tak nevyzerá, ale uvidíte, koľko vecí sa zmení. Veľa plánov stroskotá, veľa spoločností v sieťovom marketingu aj v MLM
už skončilo svoju činnosť prebu týchto troch mesiacov. Mám rôzne informácie z mnohých takýchto spoločností. Pre nás je niekoľko vecí veľmi dôležitých. V prvom rade by som chcel povedať, na prvom mieste je to, že táto situácia na náš projekt zatiaľ, chvála Bohu, vplyv nemá. V tom negatívnom slova zmysle. Samozrejme, že proste tie príjmy spoločnosti, kreditovanie projektu okleslo, ale príjmy sú. Ale čo je dôležité, že práce pokračujú. Na projekte v Marinej Górke, nakoľko už na minulom informačnom webinári som hovoril, že mali sme videokonferenciu s pánom Nimickým, kde nám hovorili, že dve paralelné línie sa stavajú v Marinej Górke aj v Šarži, to znamená návesný aj závesný dopravný systém, jednak pre ťažké morské kontajnery a jednak kapacitne veľký systém pre dopravu osôb. To znamená unibus, kde sa zmestí okolo 100 ľudí. A to isté sa robí aj v Šarži, nakoľko je potrebné otestovať, ocertifikovať aj Marinej Górke, je potrebné certifikovať aj v Šarži. To je jedna vec. Druhá vec je, že závislo od toho, či sa otvoria brány EXPA 2020 alebo nie. Pravdepodobnejšie je to, že sa preloží na budúci rok, ale počkajme si na finálne rozhodnutie, ktoré bude v júni. Všetky informácie signalizujú jednu vec, že EXPO sa prekladá na budúci rok. Pajunický nám potvrdil aj počas našej videokonferencii, že tri systémy budú pripravené do októbra. Že tí zaujemcovia, tí veľkí podnikatelia, tí veľkí investori, ktorí budú chcieť vidieť našu technológiu, budú sa chcieť previesť a budú chcieť jednať o kontraktoch, technológia bude k dispozícii. Tretia taká dôležitá vec je, že ako ste sa už mohli dočítať, a pán Jubisky nám to potvrdil aj počas videokonferencie, že sa rozvíja úplne nový systém dopravy z toho hľadiska, že naše unibusy, unibajky sa stávajú robotmi. Že je rozpracovaný systém umelej inteligencie a celkom iný systém zberania alebo zberačov elektriny v kolajniciach, nakoľko sa bude robiť nový unibike, unibus, kde nebudú batérie. To znamená, že nielen unibus a unibike bude prerobený, ale samozrejme napájanie, ako dostať tú elektrickú energiu, cez aké zbierače, čiže celkom iný typ kolajníc. Pajovický nám potvrdí, že plány, proste všetko je hotové, ide sa do vlastnej realizácie. Čiže je potrebné si uvedomiť jednu veľmi závažnú vec, že výstavba, ktorá sa robí v Šarži, je o mnoho drahšia ako výstavba na sucho Marinej Górke. Že 1 kilometr, alebo 100 metrov, alebo 400 metrov, alebo postaviť stanicu, tam vychádza skoro na dvojnásobok, aj kvôli ukotveniu, aj kvôli poveternostným podmienkám, aj kvôli tomu, že samozrejme tam sú použité iné materiály, že tam musí byť tých unibusov, unibajkov, dvojzónová klimatizácia a tak ďalej. Čiže tá technológia a systém stavania tej technológie sa predražuje. Ale napriek tomu my s kľudným svedomím môžeme konštatovať jednu vec, že pokiaľ sa pozriete do bielej knihy, do white paper, našej spoločnosti, tak uvidíte tam jednu vec, a to je roadmap, čiže mapa činností, ktoré sa budú vykonávať, a ten roadmap je stanovený do roku 2050. Ukážte mi jednu ďalšiu firmu, ktorá sa zaoberá
startupom, že má plán do roku 2050. To sú vážne veci a napriek aj práve kvôli tomu, že existuje jednak jasnosť v tom, čo sa ide robiť, kedy sa ide robiť, ako sa ide robiť. Samozrejme, na to sú potrebné financie a práve teraz by sme mali pána Vinického podržať, aby tie tri dopravné systémy mohol dokončiť. Keď sa v šarži teraz myslím do toho októbra, do pôvodného termínu EXPA, veď predsa kvôli tomu sme vydali napríklad aj nové programy s veľmi výhodnými diskontami. Kvôli tomu sme robili tú súťaž Level Up, kde by som povedal, že v tejto dobe pandemickej sa znížilo náročnosti alebo sa znížilo tie stupne kvalifikácie sa do tejto súťaže s hodnotnými cenami. Čiže naozaj je potrebné vidieť tú situáciu aj napriek tomu, že ja verím, že veľa ľudí má problém s investovaním. Že za každým sa dá dohodnúť, že proste ten splátkový kalendár sa môže presunúť, ale pán Vinický napriek tým všetkým ťažkostiam, ktoré sú a ťažkosti sú vo svete, ja si osobne myslím, že my ešte môžeme byť radi, aká situácia je u nás, lebo ja som videl zábery a videá napríklad z Nigérie, alebo z Kenie, alebo z iných afrických štátov, kde naozaj tá situácia je katastrofická. My sa ešte môžeme gratulovať, že v takom stave tento štát a vlastne už viac menej celá Európa prežívame, ako prežívame. Čiže hovoríme si, čo chceme, pán Vinický sa spolieha na nás aj v týchto ťažkých časoch, lebo naozaj spoločnosť, holding myslím, nemá požičky, nemá úver a stavia sa takým tempom, ako vychádzajú proste od nás peniaze do firmy a od našich spolupracovníkov. Iné peniaze tam skrátka neprichádzajú. Samozrejme, že všetko to úsilie bolo nasmerované na Expo a tí, ktorí ste boli na ekofestivale v Lani v auguste, a priamo ste z úst pána Vinického mohli počuť, že áno, pripravujú sa ohromné kontrakty na podpis počas Expo. Či sa teraz podpíšu v októbre, alebo sa bude čakať do budúceho roka, to neviem, ale pán Vinický sám povedal, že to bude okolo 50 miliard dolárov. Čiže tí veľkí už si nás registrujú, tí veľkí prídu, ale zatiaľ proste to spoliehanie je len na nás. Čiže od nás závisí, koľko investícií pôjde do spoločnosti. Ďalšia vec, ktorú by som chcel pripomenúť, a ktorú sme rozoberali aj na tej videokonferencii, je, že pripravujú sa veci na uvoľnenie tokenov. Ohlásenie, verejná ponuka tokenov sa uskutoční v júli v tomto roku. A vieme, že tá prvá ponuka bude obmedzená do výšky 60 miliónov dolárov. To, čo nevieme teraz predpokladať, ale všetko sa urobí preto, aby ten priebeh bol veľmi rýchly, reklama a tak ďalej, že ako dlho to bude trvať tá prvá ponuka. Aký to bude mať vplyv na to, že či sa spustí 15. etapa, alebo sa startup zatvorí predtým. To sú úvahy, na ktoré momentálne nie je jednoznačná odpoveď zatiaľ. Jednoznačná odpoveď nie je ani na to, že či sa potom hneď urobí IPO, alebo neskôr sa urobí IPO. A mimochodom, výplat dividend nezávisí od IPO. Keby sa urobil koncom roka, alebo začiatkom budúceho roka initial public offering, pokiaľ bude firma v zisku, a keď bude pravda to, čo odznelo tiež podľa slov pána Vinického, že tento rok vyvedieme technológiu na svetový dopravný trh, že začneme reálne stavať prvé adresné projekty a keď prídu do spoločnosti predplatby
a ten koncoročný výsledok vykáže zisk, také dividendy budú. Samozrejme, v tých prvých rokoch nemôžeme počítať s nejakými veľkými dividendami, ale to bude dôkaz, že systém funguje. Že dlhodobo si vieme svoje rodiny aj sami seba zabezpečiť. Ďalšia vec, pokiaľ spoločnosť vstúpi na burzu, tam už bude každý rozhodovať sám za seba, čo urobí už vtedy obchodovateľnými akciami. Kto má viac, bude si môcť časť odpredať. Kto má menej a nebude potrebovať v tom čase hotovosť, tak si počká na dividendy. Ale toto vám chcem povedať, že ja som stretol jedného mladého človeka, keď som bol v Anglicku a robil sa tam v Londýne webinár našej spoločnosti. A stretol som tam mladého človeka, 27-28 ročný, s ktorým som bol na káve, a keď som sa pýtal, že čo ho tam priviedlo a kvôli čomu je tam, tak už hľadá možnosti na investície. No, že serióznu investíciu, hľadá, kde investovať peniaze, ktoré má. Som sa ho spýtal, a smiem sa vás pýtať, čo robíte, alebo odkiaľ máte toľko peniazí na investície. On mi vtedy povedal, že jeho dedo, pradedo, pracoval na metre, stavali metro v Londýne. A tí investori, tí majiteľe nemali na výplaty robotníkov a ponúkli im cenné papiere, akcie. Samozrejme, že robotníkom sa to nepáčilo, iná možnosť nebude. Nebola v tom čase, ako by ich vyplatili za ich prácu. No a potom mi on hovorí, tento mladý človek, že aj môj otec, aj môj dedo potom už nikdy nerobili. Ja som zatiaľ tiež nikde nerobil, ale každý rok dostávajú toľko dividend, že im to stačí na prekrásny život. A to bolo metro, ktoré sa stávalo na prelome storočí. Čiže toto isté bude tu. Samozrejme, že všetko potrebuje svoj čas. Ešte doteraz, ako poznám pána Junického, všetko to, čo sa slúbilo, všetko to, čo sa povedalo, aj sa splnilo. Čiže keď on nám dôveruje, tak my samozrejme my musíme prejaviť tiež lojalitu. Voči nemu urobiť všetko preto, aby proste výška tých investícií stúpala. Lebo ľahko je pýtať sa, kedy bude IPO, kedy bude dostávané to, kedy bude to. No všetko bude, keď budú financie. Pokiaľ budú sa to financie, tak sa bude stavať aj rýchlejšie. Stavať sa môže len toľko, nakoľko dovolia financie. Čiže to, aby bolo jasné, že práce pokračujú. Samozrejme, trošku v obmedzenom režime, aj v tom Bielorusku. Niektorí pracovní zamestnanci čerpajú dovolenky, ale tie kľúčové aktivity spoločnosti sú zabezpečené či už v kanceláriách, či už v dielniach, či už v závode, alebo aj v ekotechnoparku Marinej Górke, ale aj v Šarži, kde Palinický má každý týždeň videokonferenciu, samozrejme riadi ten projekt. Nakoniec koncov si pozrite jeho odpovede na otázky. Každý týždeň robí video, kde odpovedá na otázky investorov. Takže potrebné si to pozrieť a načerpať odtiaľ informácie. Čiže poďme k tej vlastnej prezentácii. Predtým dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som investorom spoločnosti Skyway a od decembra 2017 na pozícii top expert a tiež člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Za každým hovorím, keď začínam túto prezentáciu, že ja fandím a mám rád umelcov, ktorí majú víziu, ktorí vedia proste nejakým spôsobom tým šiestým zmyslom predpovedať budúcnosť, alebo vedia aspoň vyjadriť nejakým spôsobom, čo očakávajú od budúcnosti.
To sú maliári, to sú filmári, ktorí natočia nejaký film, science fiction sa to zdá, nejaké sci-fi. A potom po rokoch vidíme, že ako sa tie scenáre z toho filmu postupne naplňajú. Medzi takých maliárov, ktorý mal takúto víziu, patril aj maliár Einem, ktorý v roku 1914 ešte v cárskom Rusku namaloval sériu obrazov, ktorým dal názov, že Moskva o 200 rokov. Čo je na tých obrazoch zaujímavé, že určite z mojich rovesníkov mnohí z vás čítali knihy od Julesa Verna, a tam boli takéto fantastické veci, ktoré Jules Verne predpovedal. A tu ale mňa zaujalo tento dopravný systém na druhej úrovni, 1914. Vidíte tento vagón. Keď sa malovali, kreslili v tom čase rôzne lietadlá, ktoré samozrejme nemali šancu uspieť, ale toto aj malo byť reálnosťou od 200 rokov. Na druhej malbe je tiež nejaká typická situácia z tých časov z cárskeho Ruska v doprave, ale tu na druhej úrovni opäť nejaký dopravný systém. Pozrite sa. Na kolejnici. Na tretom obrázku je niečo podobné. Na stožiari je dopravný systém na druhej úrovni. Môžem ukludniť pána Einema, že my sme jeho myšlienky predbehli o 100 rokov, lebo keď sa práve pozriete do tej bielej knihy spoločnosti Skyway, tak tam vidíte rozpísané konkrétne projekty v tom roadmape, konkrétne projekty aj pre mosty. No ale kde sme sa od toho času dostali, od tej situácie? No sem, pozrite sa, takáto je realita v doprave. A to je obraz zo Spojených štátov. Skúste mi tam spočítať tie jasné pruhy. Toto je realita v Ázii, v ázijských krajinách. Ja som videl na vlastné oči aj v Amerike, aj v Ázii, vo viacerých krajinách. Tá situácia sa dá opísať jedným slovom, že je katastrofická. A predstavte si, že odborníci hovoria, že do roku 2050 sa počet navýši dvojnásob. Ja si to osobne neviem predstaviť, pokiaľ nenastane vehementný rozvoj proste aj cestných komunikácií, tak ja neviem, ako sa to zvládne. Ale podobná situácia je aj v prístavoch. Ja keď som chodil ako riaditeľ závodu na rôzne porady a mítingy do Dánska, som veľmi často išiel autom a z Hamburgu som sa prevážal autom do Dánska s loďou. No, tam som videl takúto situáciu. A jedným z najväčších prístavov v Južnej Amerike, Montevideo v Uruguayi, tam kontajnery, tieto morské, sú naložené do výšky 5-6 poschodových budov. Čakajú na transport do vnútrozemí. Predstavte si, že keď ešte tá doprava sa zdvojnásobí. Naozaj potom to nie, že bude katastrofa, to bude katastrofa na druhu. Aké sú najväčšie problémy v doprave? Celkovo by som povedal aj pre ľudstvo, pretože im je dopravných ciest. Posledné roky badám už aj v malých okresných mestečkách, tam, kde ešte 5, 6 rokmi neboli zápky. Napríklad tu veľmi často chodím Komárno, Štúrovo, Dunajská Streda, Nové Zámky, Galanta, Šala. Už v týchto menších okresných mestách už máme zápky. Nedostatočná bezpečnosť. Každý rok zomiera na následky dopravných nehôd 1,5 milióna ľudí. Okolo 20 miliónov ľudí každý rok má trvalé následky z dôvodu dopravných nehôd. Vyčisťovanie životného prostredia je kardinálny problém ľudstva. Najviac to ovplyvňuje práve doprava. Ja si myslím, že nejaká Greta nás nezachráni, tu už je potrebné robiť naozaj konkrétne kroky proti znečisťovaniu životného prostredia, nakoľko už sa o tom veľmi veľa hovorí a zatiaľ sa veľmi málo urobí. Odborníci hovoria, že pokiaľ sa neurobia naozaj veľmi presné, exaktné kroky na zamedzenie tohto stavu, tak po 10 rokov budeme v bode, z ktorého už nebude návrat.
A ja by som vám chcel dnes predstaviť technológiu, ktorá môže mať na toto veľmi veľký pozitívny vplyv. Vysoká energetická spotreba, no samozrejme, každým rokom pribúdajú nové technológie. Napriek tomu, že tie technológie sú moderné, energetická náročnosť každým rokom stúpa. To znamená, že spotrebovávame viac surovín rok čo rok. Samozrejme, že využívajú sa rôzne moderné technológie. Ja som videl budovanie ciest v niektorých arabských krajinách, ako v Abu Dhabi, v Dubaji, v Ománe, v Katari. Dokážu budovať krásne cesty. Takže príde púštna búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska je piesok. Každý mesiac niekoľkokrát objavujú správy, že tam sa zrútil most, tam sa zrútil most, povodne sú a tak ďalej. Prežívali sme aj na Slovensku veľakrát cez zimu kalamity. Počasím si zatiaľ tieto dopravné systémy neporadia, alebo nevedia odolávať. Veľká hrôza je práve v tom, že my neničíme len samých seba tým prístupom, aký máme vo všeobecnosti. Ničíme živočíchov, ničíme faunu, flóru, ničíme celú zem. Samozrejme, že ľudstvo pokrok ide dopredu v každej dobe. V poslednom čase v mobilizme je to elektromobilizmus. Áno, lenže každé auto potrebuje takýto stojan, každé auto potrebuje elektrický prúd. V každom aute sú batérie, veľmi nepriaznivo pôsobiace na životné prostredie ohľadne likvidácie. Vedci dokázali, že takýto elektromobil zanecháva väčšiu negatívnu uhlíkovú stopu v prírode ako dízelový agregát. No áno, lebo počet elektromobilov sa zvyšuje, ale pre elektriku je potrebné vyrobiť elektrárne, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu, máme atomové elektrárne, potom je problém s nukleárnym odpadom. Čiže niekto situáciu samozrejme vylepší, niekde o moc horší. Určite, že je to dobrý krok vpred taký medzičlánok, ale nemyslím si, že elektromobily je konečné štádium vývoja a dopravných systém. Áno, ľudstvo sa už veky vekov pokúša stavať dopravné systémy na druhej úrovni. Otázka je za každým, za akú cenu. Toto je napríklad magneticko-levitujúci systém. Pozrite sa, koľko veľa materiálov je potrebné na to, aby sa takáto dráha postavila. Jeden kilometr takéto dráhy začína pri sumách 70 miliónov dolárov. Jeden jediný kilometr. Ktorá krajina, ktorý štát si dovolí postaviť z magneticko-levitujúcich systémov celú transportnú sieť? Ani Spojené štáty, ani Rusko, ani Čína, ani Japonsko si myslím nie. To možné Slovensko. Samozrejme, v Nemecku po vojne začali budovať dopravné systémy na druhej úrovni, lebo vedci už desiatky rokov hovoria o tom, lebo odborníci v doprave hovoria o tom, že riešením je doprava na druhej úrovni. Lenže pozrite sa na tento dopravný systém v druhej úrovni. No, nechcel by som, aby naše mesta zdobili takéto monštra. Čína je pokroková v tomto smere, budovanie dopravných systémov na druhej úrovni, takže takéto monštrum sa tiež nedá hocikde postaviť, že? Zubačka tiež nie je riešením pre všetky horské oblasti, kde je potrebný nejaký dopravný systém na lanovky. Čiastočne sa tady samozrejme využiť. A to som vám dnes chcel predstaviť náš revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočia spoločnosti Skyway, ktorý spĺňa najprísnejšie parametre týkajúce sa požiadaviek na dopravný systém pre 21. storočie. V tomto momente možno tento obrazov sa vám zdá tiež ako sci-fi alebo science fiction, ale môžem vás ubezpečiť, že tieto dopravné systémy už vo svete jazdia. Sú to tzv. Dopravné androidy, ponovom, ako som hovoril v úvode, už budú vybavené aj umelou inteligenciou, ktoré komunikujú medzi sebou. A napríklad na takéto kolajnicové jestakáde môže byť umiestnených až 4 druhy
dopravných systémov na seba nezávislý. To znamená, že môže tam byť vysokorýchlostný dopravný systém, nákladný dopravný systém, taký ľahký turistický dopravný systém, aj mestský, medzimestský dopravný systém. Tieto obrázky sú priamo nafotené v našom ekotechnoparku, o ktorom ešte budem hovoriť, ktorý sa vybudoval v Marinej Gorke v Bielorusku, asi 60 km od hlavného mesta Minsk. Tu máte možnosť vidieť náš taký ľahký dopravný systém Unibike na strunových kolajniciach. Všetky naše dopravné systémy sú ustavané na strunových kolajniciach. Čo to znamená? Konkrétne tá kolajnica, kde som vystavil tú strelku, tak nie je hrubšia ako tento mobil. Vo vnútri kolajnicových systémov sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, ktoré sú napnuté na určité pnutie a to pnutie práve udáva nosnosť tých kolajnicových systémov. Keď sa zvyšuje pnutie, tak sa zvyšuje aj nosnosť kolajnice. Tento Unibike je štvormiest, dosahuje rýchlosť maximálne 150 km za hodinu. Tu máte možnosť vidieť trojsekciovaný unibus pre 28 osôb, kde tá rýchlosť je tiež do 150 km za hodinu. Tu máte dôkaz, to je tiež reálny obrázok, že keď sa zvýši to pnutie tých kolajníc, respektíve pnutie tých strún vo vnútri tých kolajnicových systémov, ktoré sú ešte znútra vystlané alebo vyplnené takou špeciálnou antikoróznou, takou by som povedal betónovou zmesou, keď sa zvýši pnutie tých strún, tak sa samozrejme na tú istú kolajnicu vie umiestniť aj ťažší dopravný systém. To je konkrétne 8-miestný unibus. To je náš klenot, dopravný systém Unilio, ktorý dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. To je tiež reálny obrázok z nášho ekotechnoparku. Tento Unilio je konkrétne 6-miestný a takúto trasu, ako tu vidíte, spoločnosť na budúci rok bude stavať aj v Abu Dhabi 30 km dlhú trasu, kde sa bude testovať aj tá rýchlosť do 100 km za hodinu. Tu máte možnosť vidieť prepravu sypkých zmesí. Samozrejme, naše dopravné systémy sú prispôsobené aj na dopravu kvapalín, plynných látok, aj formou prepravy sypkých materiálov, aj formou dopravníka, ktorý môžeme stavať aj na 100 km a priamo z báne dopravovať suroviny, ktorá sa tam dobíja, ťaží priamo spotrebiteľom. Toto hore máte možnosť vidieť náš najľahší dopravný systém Univin, dvojmestný Univin, práve využiteľný v horských oblastiach, lyžiarskych strediskách, tam s minimálnou úpravou zvonka, aby sa dali tak lyže, snowboardy a tak ďalej. Čiže je dôležité si uvedomiť jednu vec, že naša spoločnosť alebo spoločnosť Skyway buduje celý nový inovatívny dopravný systém. To nie je ako doviesť na trh nový typ auta. Že kde sú už hotové cesty, hotové sú čerpacie stanice, hotové sú servisy, všetky hotové, len nový Mercedes napríklad, alebo Elon Musk privedie nové auto, novú Teslu, ale všetko toho, okolo toho je hotové. To je potrebné si uvedomiť, že spoločnosť Skyway buduje inovatívny, úplne nový dopravný systém. Tu máte možnosť vidieť kombináciu práve tej vysokorýchlostnej dopravy Unilio s mestskou dopravou, toto je 14-miestný unibus a tu v pozadí máte možnosť vidieť našu stanicu, ktorá je postavená na ekotechnoparku Marinej Gorke. Toto je fotomontáž, ale je veľmi zaujímavá, lebo sa podobá na Bratislavu. Keby tu v pozadí ešte bol hrad bratislavský, tak úplne ako most SMP, ale tento obrázok je z Rigi, ktorý má demonstrovať, ako porovnať našu technológiu s vybudovaním klasického mostu, ktorý je tiež strunový, nakoľko držia tieto struny, ktoré sú samozrejme primontované k stožiaru a držia váhu celého toho mosta. No a my takéto struny kvôli nosnosti máme umiestnené, ale sú vnútri práve v týchto kolajniciach.
Tieto kabíny sú nezávislé od seba, každá jedna má vlastný pohon. To znamená, my môžeme variovať v tých časoch, napríklad ráno, keď ľudia chodia do práce, keď je špička, alebo povede, keď idú z práce, môžeme niekoľko kabín pridať na tú trasu. A zase cez deň, keď sa len turisti viac menej vozia, tak ubrať tie kabíny. Čiže naozaj vieme veľmi efektívne šetriť sprevádzku výnakladní. Dokonca ani tieto dva stožiare by to nemuseli byť, lebo na tento typ kolajníc stačia stožiare do vzdialenosti 600 metrov jeden od druhej. A teraz, keď si porovnáme tento obraz s Bratislavou cez Dunaj, Dunaj je široký pri moste SMP 300 metrov. Čiže jeden stožiar na bratislavskej strane, druhý stožiar na strane Petržalky. Každú ulicu by sme mohli spojiť, ktoré ústia k Dunaju s takým dopravným systémom s opačnou stranou do Petržalky. A doprava by nás vyšla zlomok toho, že sa musí vynaložiť na dobudovanie nového mesta. Tieto obrázky sú tiež imitácie, ale slúžia na vizualizáciu kombinovanej dopravy, mestskej dopravy s prepravou morských kontajnerov práve takéhoto dopravného systému, ktorý momentálne sa už buduje v Šarži. Tuto máte riešenie na vykládku a nakládku morských nákladných lodí. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Ja som vám vybral dva prípady, je to 14 miestny unibus, pri rýchlosti 100 km a na vzdialenosť 100 km spotrebuje po prepočte z elektrickej energie 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. 0,12 litra na jedného cestujúceho na vzdialenosť 100 km pri rýchlosti 100 km za hodinu. Keď to vynásobíte 14, tak vám vyjde veľmi, veľmi nízka spotreba. Ten druhý prípad je 6-miestny Unilliot pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra paliva na jedného cestujúceho. Keď to vynásobíte 6, to je menej ako 6 litrov. Toto je spôsob, ako znižovať spotrebu surovín, spotrebu zdrojov našej planéty. Ostatné dopravné systémy sú na tom so spotrebou podobne ako tieto dva modely. Ale poďme sa pozrieť ďalej na dôležité náklady, ktoré sú z hľadiska investícií naozaj veľmi dôležité v porovnaní naša technológia s konvenčnými dopravnými systémami ako električková doprava, kamionová doprava, jednokolajová doprava, monorail, letecká doprava, metro, maglev, čiže magneticko-levitujúci systém, železničná doprava, alebo lodná doprava, alebo proste lanovky. Z hľadiska investícií dva parametre sú neobyčajne dôležité. To sú investičné náklady a prevádzkové náklady. Ak sa pozrite na investičné náklady, aké sú v prípade našej technológie, aké sú v prípade iných konvenčných dopravných systémov. Prevádzkové náklady podobne. Zlomok prevádzkových nákladov tvoria prevádzkové náklady nášho dopravného systému v porovnaní s inými dopravnými systémami. Spotreba energii. To je cesta, ako znižovať spotrebu energii. Kapacita. Moskovské metro, ktoré je považované jednou z najväčších vo svete, má kapacitu, maximálnu kapacitu prepravy cestujúcich za hodinu 40 000 cestujúcich. Náš dopravný systém maximálnu kapacitu za hodinu prepraví 50 000 klientov. Znečistenie životného prostredia. Ja som vám hovoril, aký to je kardinálny problém pre nás. Toto bol jeden z mojich rozhodnutí, prečo som sa rozhodol, alebo kvôli čomu som sa rozhodol pripojiť sa k tomuto projektu. Práve to, že toto dopravu, ako sa bude rozmáhať, ako sa bude stavať viacej a viac dopravy, a budeme môcť znižovať veľmi radikálne to znečisťovanie životného prostredia. Samozrejme, veľmi dôležitý aspekt aj nehodovosť. Každým rokom stúpa, nakoľko pribúda aut, pribúda aj nehodovosť. My tomu samozrejme krok po kroku môžeme jednoznačne zabrániť. Toto sú parametre, ktoré sa
žiadajú od moderných inovatívnych dopravných systémov pre 21. storočie, aby sa dodržiavali, aby boli čo najvyššie, aby boli čo najefektívnejší. Že v porovnaní s našim dopravným systémom ani jeden konvenčný dopravný systém nevykazuje tak kladné parametre, ako práve dopravný systém spoločnosti Skyway. No poďme sa z hľadiska našej dopravy pozrieť ešte raz na tie problémy, o ktorých sme hovorili na úvode. Preťaženie dopravných ciest, no vyriešené, nakoľko náš dopravný systém sa bude na druhej úrovni. Nezavadzia nikomu, nezavadzia ničomu. Dostatočná bezpečnosť. Ja som hovoril, že spoločnosť využíva najmodernejšie systémy bezpečnosti. Tie systémy nie, že sú samostatné dopravné androidy už od tohto času aj s použitím umelej inteligencie, ale že komunikujú medzi sebou, že sú využité, ako som hovoril, najmodernejšie systémy bezpečnosti, ako rôzne kamery, ultrafialové lúče, snímače, čipy, sledovanie okolia, sledovanie dronov, sledovanie lietadiel dokonca, sledovanie územia 300 metrov vpravo, 300 metrov vľavo od dopravných systémov a tak ďalej, čiže skenovanie tvári, dokonca už teraz aj meranie teploty pri vstupe na stanicu a tak ďalej. Čiže naozaj tej bezpečnosti sa venuje maximum. Znečisťovanie životného prostredia. Všetky naše dopravné systémy využívajú zelenú energiu. To znamená čistú energiu, či už elektrickú, či už elektrickú energiu zo solárnych panelov, alebo z týchto vzduchových turbín a tak ďalej, čiže naozaj ešte v niektorých prípadoch budeme schopni dodávať elektrickú energiu do spoločenskej siete. Akoľko pri brzdiacích efektoch a pri použití patentu elektromotora alebo elektrokolesa, tak sa bude môcť vyrábať elektrická energia a uchovávať v batériách. Vysoká energetická náročnosť, práve som hovoril, že neexistuje do dnešnej doby efektívnejší dopravný systém, ktorý má nižšiu spotrebu energii ako práve náš dopravný systém. To je otcom myšlienky strunovej dopravy, jedným Anatolij Eduardovič Unický, je to ruský vedec, člen Akadémie Ruskej federácie a člen Asociácie ruských kozmonautov, ktorý obetoval viac ako 40 rokov svojho života na vývoji, implementácii dopravnej technológii spoločnosti Skyway. Sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravnej infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. A naozaj to sú veľmi vážne slova. Viete, ja dosť často sledujem rôzne diskusie na internete, na sociálnych sieťach ohľadne technológie spoločnosti Skyway, kde hlavne mladí ľudia diskutujú, že či to je naozaj pravda, či to nie je podfúk, či je to priamy, že to nie je reálna technológia, to sú len z papundeku, také modely urobené, to sa strčí do toho, potom sa to nakameruje, potom sa tie videá upravujú, animujú a tak ďalej. Jedno vám viem povedať, že je potrebné vychádzať z reálnych a zo skutočných informácií. A tá reálna skutočná informácia je, že už 5. rok sa pravidelne zúčastňujeme najväčších svetových výstav týkajúcich sa dopravných systémov. My sme už v roku 2016 prvýkrát sa zúčastnili na výstave Innotrans v Berlíne, kde sme predstavili naše dva dopravné systémy, to bol náš Unibus a Unibike. A toto je skutočná situácia pri našom stánku, ten na stánok bol tuto vzadu, kde od rána do večera, keď sa otvorili brány na výstave a keď sa večer zatvorili, takáto rada bola pri našom stánku. Pozrite sa stánok švajčiarskej firmy, ktorá vyrába kabinky na lanovky, tam asi veľký záujem nebol. Vtedy pán Unický slúbil, že o 2 roky prídeme s prevratným dopravným systémom.
a splnil svoje slovo. O dva roky, v roku 2018, sme priniesli na výstavu Inotrans náš klenot Juniliot s rýchlosťou 500 km za hodinu, 6-miestný Juniliot. Keď ho videli viceprezidenti Siemensu, tak s otvorenými očami, ktoré im skoro vypadli z jamu, ako s otvorenými ústami, pozerali a vypytovali sa, že ako je to možné, že takýto dopravný systém vznikol. Samozrejme, okrem toho sme sa zúčastnili mnohých svetových výstav, napríklad či v Indii, v Dili, v Indonézii, v Moskve a v ďalších veľkomestách, v Dubaji a tak ďalej. Samozrejme, všetky postupy, všetky práce v našom závode, v našich kanceláriách, v ekotechnoparku, či už v Marinej Górke, alebo v Šarži, sú certifikované, že spoločnosť je riadne certifikovanou spoločnosťou. V hlavnom meste Bieloruska, v Minsku, máme vlastné kancelárie, vlastné štúdia, vlastné vývojové dielne, montážne dielne. Momentálne pracuje viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov. Samozrejme, máme aj svoj výrobný závod, ktorý sme ešte v lani rozšírili, a v týchto časoch je výrobný závod formou Rolling Stocku pripravený uspokojovať prvé požiadavky našich zákazníkov. A verte tomu, že tých projektov, na ktorých sa momentálne pracuje, je dosť. Dostali sme sa k nášmu ekotechnoparku, je vybudovaný asi 60 km od Minska, od hlavného mesta Bieloruska, po rozloji 37 hektárov pri mestečku, pri dedine Marina Górka, kde už z funkčených 6 dopravných systémov, ktoré väčšina z nich je už aj ocertifikovaná. A podľa slov pán Unického, práve tento rok je rozhodujúcim rokom, keď naše dopravné systémy vyvedieme na svetový dopravný trh. Tento ekotechnopár slúži ako taká výkladná spina, je to samozrejme certifikačné prevádzkové centrum spoločnosti, ktoré v posledných troch rokoch navštívili desiatky a desiatky štátnych delegácií. Aj dôležité osobnosti, hviezdy navštívili tento ekotechnopark a naozaj veľa z týchto ľudí podporuje myšlienku pána Unického strunovú dopravu, ktorá bola práve im s ním vyvinutá. Napríklad Steve Segal v minulom roku navštívil tento náš ekotechnopark. Momentálne staviame naše druhé centrum, ja som už spomínal, v Šarži. V lani sa dokončila prvá testovacia fáza 400 metrov dlhá, kde sa už testuje náš minibus štvormiestný. Momentálne budujeme dve dráhy, 2,5 km dlhé. Jedna bude na morské kontajnery a druhá bude na dopravu študentov do Americkej univerzity, kde momentálne študuje viac ako 50 tisíc študentov. Postupne sa dostavuje aj jediný a prvý drevený ekodóm Spojených arabských emirátov, kde od šejka Dubaja, od pána Maktuma, pánsky dostal osobitné povolenie, osobitný certifikát na výstavbu takéhoto dreveného ekodómu. Ako som už hovoril, toto naše centrum bude slúžiť aj na vývoj, aj na výskum, aj tam bude výrobný závod, bude to tiež také certifikačné vývojové stredisko našej spoločnosti. Aby som nezabudol pripomenúť aj to, že pokiaľ sa expo uskutoční v tom roku, tak ako bol pôvodnom termíne v októbri, tak bolo prislúbené, a pán Unický o tom hovoril v Mekofestivale, že sa pripravujú zmluvy len so Spojenými arabskými emirátmi v hodnote okolo 50 miliárd dolárov. Takže máme sa na čo naozaj tešiť. To sú reálne obrázky práve z certifikačného procesu toho štvormiestného unibusu, ktorý bol vyrobený samozrejme z tých iných materiálov, boli použité veľmi moderné materiály aj pre interiér, aj pre exteriér. Ja som mal možnosť sedieť v tomto unibuse, keď ešte bol
v Minsku, tam poprešívaná koža, chladnička, otrací priestor, monitory, rôzne systémy, hudba samozrejme, obrazovky, no naozaj komfortne vybavený. Ja keď som ňom sedel, tak som sa cítil ako business class lietadlo. To sú všetko zábery z toho certifikačného procesu. Táto trasa je dlhá 400 metrov a na začiatku a na konci je vybudované dve stanice. Veľmi nás teší, že Spojené arabské emiráty našu technológiu zaradili medzi 15 vybraných projektov, ktoré sa v blízkej budúcnosti budú realizovať priamo v Dubaji. A s našou technológiou sa bude stavať 15-kilometrová dlhá trasa s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Momentálne sa uskutočňuje výberové konanie pre firmu, ktorá túto trasu bude stavať. Poďme si ešte pripomenúť výhody nášho transportu. Samozrejme, že je to dopravný systém, ktorý je inovatívny, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský životnému prostrediu. Mimochodom, od odborníkov z dopravy a vedcov, toto sú požiadavky na moderné dopravné systémy pre 21. storočie. Poďme sa pozrieť trošku na históriu spoločnosti a na financovanie. Ako som už hovoril, pán Junický začal pracovať na dizajne technológie už viac ako 40 rokov, od roku 1978. A trvalo to celkom dlho, kým sa ten dizajn vyvinul do tej podoby, ako je, ako ho poznáme momentálne. A to navezovalo začiatok projektovania. Potom v roku 2015 začala výstavba ekotechnoparku, v 2016 bola už ako výstavba prvého technologickej trate, konštrukcia, výstavba, potom začali procesy certifikácie. A momentálne rok 2020 je rokom implementácie tejto novej inovatívnej dopravného systému na svetový dopravný trh. Financovanie tohto projektu, startup, začalo tiež v roku 2014 formou crowdfundingu a celý ten business proces, celý ten proces projektovania, výstavby, certifikácie sa rozdelil na 15 etap. A prvá etapa začala v apríli roku 2014 a momentálne sme v predposlednej 14. etape. Každá etapa je striktne popísaná, to znamená, je striktne popísané, aké práce sa majú vykonať, aké činnosti sa majú vykonať, aká výstavba sa má previesť, aký má byť finančný prínos do spoločnosti. Keď sa splnia všetky body, všetky tie predpísané body etapy, tak sa ide na ďalšiu etapu. Samozrejme, tí začiatkoch tie rizika boli veľmi vysoké. By som povedal obrovské, čo je typické pre každý startup, keď vzniká myšlienka, ešte nie sú zdroje, nie sú odborníci, my sme nemali ekotechnopark, nemali sme technológiu, nemali sme odborníkov, neboli sme na výstavách, nebol dokončená certifikácia, čiže tie rizika boli naozaj veľmi vysoké. Tomu zodpovedali proste aj zľavy, nakoľko v každej etape sa uvoľňuje určité množstvo startupových podielov spoločnosti a každý ten startupový podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Od tejto nominálnej hodnoty sa odvíja disko. To znamená, že zľava v tejto startupovej fáze. Tie prvé zľavy, tie prvé diskonty boli 1:1500, to znamená, že keď vydelíte 1:1500, tak tá reálna hodnota podielov v tom roku 2014 bola 0,00066. Postupne tým vnútorným zhodnocovaním sme sa dostávali a dostali až do 14. etapy, kde ten diskont je teraz v priemere je tak 1:33. To znamená, že tá vnútorná hodnota podielov je 0,033. Je nejaké 42-násobné vnútorné zhodnotenie podielov.
Čo to vlastne znamená? To vlastne znamená, že spoločnosť, či už ukončí tú 15. etapu, ako som už hovoril, bude to závisieť od toho, ako sa podarí tá verejná ponuka tokenov, ale dajme tomu, že sa ukončí 15. etapa. Spoločnosť pôjde na burzu s nominálnou hodnotou 1 dolár, nakoľko v konci 15. etapy sa tá reálna hodnota našich podielov vyrovná nominálne, to znamená 1 doláru, a s touto hodnotou spoločnosť pôjde na burzu a v tom prípade samozrejme každý bude vidieť to, že jeho investícia sa veľmi, veľmi dobre zhodnotila. Ten čas nie je veľa. Samozrejme, že teraz je to obdobie práve, keď ešte je možnosť sa dostať s týmto startupovým podielom spoločnosti Skyway a je možnosť sa zapojiť do podpory tohto projektu, kreditovať alebo investovať do tohto projektu. Ako sa to robí? Spoločnosť má k dispozícii rôzne investičné, respektíve programy, z ktorých si naozaj každý môže vybrať, aký sa mu páči, aké má možnosti finančné, ako by mohol kreditovať spoločnosť. Môže sa táto podpora projektu urobiť jednorázovo alebo na splátky. Napríklad pri podpore projektu s 1000 dolármi dostáva ten klient 33 tisíc podielov s diskontom 1:33. Čiže vidíte, keď to vydelíte, tak reálna hodnota podielov je 0,033. Do doby, keď spoločnosť pôjde na burzu, nie je tak ďaleko. To znamená, že dovtedy táto investícia sa zhodnotí 33 krát. A podobne na tom sú aj ostatné. Samozrejme, závisí to stále od výšky investície. Tu máte napríklad možnosť investovať dvojmesačnými splátkami 300 dolárov plus 300 dolárov, čiže spolu 600 dostávate 18 tisíc podielov. Môžete využiť šetriací program pre vaše deti, pre vašich vnukov. Máme ponuky samozrejme aj pre tých ľudí, ktorí majú našetrené väčší obnos, alebo pri podnikateľov, napríklad pri investícii 25 tisíc dolárov máte diskont 1:50 a ten klient dostal 1 250 000 podielov. Samozrejme máme rôzne druhy splátkových programov na 10 mesiacov. Od možnosti investovať 25 dolárov mesačne až do 25 tisíc dolárov. To nie je ničím limitované, ne? Proste tým, aké máte vy možnosti. Máme ponuku už aj pre našich partnerov, ktorí už sú v systéme. Tento rok sme pripravili super špeciálnu investičnú ponuku 2020. Je to program, pri ktorom sa kreditujú projekt so sumami 2020 dolárov a dostávate 74 740 podielov s diskontom 1:37. Alebo si tento program môžete rozvrhnúť na 5-mesačný splátkový systém s mesačnou splátkou 404 dolárov a po zaplatení poslednej splátky sa vám pripíše 72 720 dolárov. 5 týždňov sme vyšli s najnovšou našou ponukou, to sú 4 programy veľmi výhodné z hľadiska diskontov. To znamená, že môžete tie programy realizovať ako jednorázovú platbu alebo platbu rozloženú na 5 mesiacov. Je to možno 400 dolárov, 900 dolárov, 4 tisíc a 9 tisíc, ako som hovoril, buď jednorázovo, alebo si to rozložíte na splátku na 5 mesiacov. Kreditovanie projektu, alebo prispievanie na projekt, alebo investovanie do projektu sa deje cez konvertibilnú zmluvu. Čo to znamená? Konvertibilná zmluva znamená, že touto zmluvou máte garantované všetky práva. Máte garantované to, že
investície, ktoré robíte, sú zabezpečené. A samozrejme, spoločnosť Skyward Community vystupuje ako garant, vystupuje ako agent na sposredkovanie tejto investície. Vy sa môžete rozhodnúť, či sa stanete majiteľom podielov alebo držiteľom podielov. Čo to znamená? To znamená, že za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie, čiže tie podiely spoločnosti, ktoré na základe konvertibilnej zmluvy spoločnosť konvertuje na obchodovateľné akcie 1:1. To znamená, že koľko máte podielov, koľko máte tých opcií momentálne vo fáze startupu, koľko budete mať akcií obchodovateľných na budúce. Vy máte možnosť sa rozhodnúť, že tie opcie si necháte, stávate sa akcionárom Euroasia Skyway System Holdingu a tým pádom ste zapísaní do registra akcionárov a stávate sa spolumajiteľom technológií. Podľa počtu vašich akcií alebo podielov, ktoré vlastníte. Alebo si vyberiete druhú možnosť, môžete dostať garanciu, že po 3 rokoch od vašho vkladu môžete požiadať spoločnosť o vrátenie vášho vkladu s ročným maximálne 4% úrokom. Čiže v tomto momente to znamená rozhodnutie čakať na vklad, stávate sa veriteľom majúci záruku a po 3 rokoch zažiadate o navrátenie vášho vkladu, ako som hovoril, s maximálne 4% ročným úrokom. Čiže nikto vás netlačí ani do tej pozície, ani do tej pozície, preto hovoríme a konvertibilná zmluva jednoznačne, je to tam popísané, že sú to uzavreté investície garantované. Určite poznáte tieto veľké celosvetové giganty, nie preto som ich tu zobrazil, aby som hovoril o tom, že koľko ich majiteľia zarábajú, ale kvôli tomu som ich tu zobrazil, že majú jednu spoločnosť, že všetky tieto giganty začínali cez start. Prečo by z projektu Skyway nemohol vzniknúť ešte väčší gigant ako hoci ktorá z týchto spoločností? Tak by som vám priblížil, aký je rozdiel medzi našou spoločnosťou, teraz konkrétne vo fáze startupu, a medzi Facebookom. Viete dobre, že Zuckerberg pripravoval svoju spoločnosť Facebook v startupovej fáze 7 rokov na IPO, Initial Public Offering, od roku 2004 do roku 2012. Takže, vážení, mali sme ten handicap, že to bol uzavretý startup. Nemohlo sa investovať do startupových podielov alebo akcií spoločnosti Facebook. Samozrejme s výnimkou tých, ktorí podporovali priamo Zuckerberga. Nikto iný, žiadna súkromná osoba sa nemohla zúčastniť startup. Ale my sme otvorení. My máme otvorený startup. My otvorene hovoríme, že je to crowdfunding, je to spoločenské investovanie, je to podpora projektu, je to kreditovanie projektu, za ktoré dostáva každý človek, ktorý takto urobí, ktorý podporí projekt opcie na budúce akcie spoločnosti, ktoré sú garantované certifikátom a zmluvou. Čiže tie akcie máte zabezpečené, tie vaše investície sú zabezpečené. Samozrejme, že už teraz do akcií z Facebooku sa neinvestujú. Ja neviem, teraz sú okolo nejakých $70. Na čo by už investovali? Tí, čo mali možnosť tu, tak už investovali. Drobné peniaze za podiely terajšieho Facebooku. My to dúkame verejne. A preto nepodliehame, my nie sme predávcovia cenných papierov, nie sme predávcovia akcií, nie sme nákupcovia akcií. My robíme riadne kreditovanie, podporu projektu v rámci crowdfunding.
ponúka naša spoločnosť Skyward Community férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmu. Tu by som sa chcel trošičku zastaviť. Hovoril som, že dneska vám ukážem, ako sa zapojiť do nášho projektu. Toto je tá možnosť. Ja viem, že veľa ľudí momentálne je doma a práve tá väčšina prežíva z mesiaca na mesiac, ale my vám tu ponúkame možnosť zarobiť si vedľajší zárobok. A z toho potom budete môcť časť investovať. My tu ponúkame možnosť, keď dostanete veľmi rýchlo školenie, veľmi rýchlo zaučenie a môžete sa dostať veľmi rýchlo k príjmom, z ktorých, ako som už hovoril, už časť môžete investovať. Môžete o tom projekte hovoriť vašim známym, vašim blízkym, vašim kamarátom. Každý týždeň trikrát osobne ja robím ako člen vedenia tieto informačné webináre, kde môžete pozvať svojich známych. Jožo, Ďuro, Jano, Janka, vypočuj si informácie, potom sa rozhodnú. Doteraz investovalo do projektu viac ako 400 tisíc investorov, viac ako 80 krajín sveta. Je to možno aj vaša životná šanca. Takéto šance prichádzajú naozaj raz, maximálne dvakrát za život. A dokonca my tu máme podporu ešte 24 hodín, 7 dní týždňa. Aké sú výhody? Čo spočívajú vaše výhody? Váš podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. Je to jedna z najrýchlejšie rozvíjajúcich sa svetových dopravných korporácií. Každý prispievateľ, každý kreditor, ktorý sa zapojí do projektu, je spolumajiteľom technológie. Samozrejme podľa výšky, koľko má, podľa počtu, koľko má podiel. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Toto je to, čo dlhodobo vám tento projekt vie garantovať. Nakoľko záujem túto technológiu naozaj obrovský. Keby nebola táto situácia s koronavírusom, my by sme už dávno boli precestovali celú Južnú Ameriku. Dávno by sme boli precestovali časť Afriky a časť Ázie, kde vo všetkých týchto štátoch, na týchto kontinentoch je ohromný záujem o našu technológiu. Momentálne musíme čakať. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie vašich podielov, nakoľko v októbri 2018 už prvých 5000 investorov tú možnosť dostalo. A spoločnosť odkúpila podiely s 10-násobným ziskom od tých prispievateľov, ktorí mali tie podiely. Samozrejme, akcie sú váš majetok, keď spoločnosť ide na burzu, budete mať predávať obchodovateľné akcie. To je váš majetok, ako váš dom alebo vaše auto. Môžete ich preniesť na vaše deti, vnúčatá ako dedictvo. Preste to, čo som hovoril, keď som stretol toho mladého človeka v Anglicku, v Londýne. Tretia jeho generácia vyžíva a prežíva a dobre žije z tých dividendov, ktoré získal jeho predeto budovaní metra v Londýne. Je to to isté. A samozrejme, že momentálne hodnota tých podielov je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Ja som vám hovoril, že zmyslom aj toho startupu je, samozrejme, je technológia dostať na svetový trh. To je prvá hlavná úloha, čo tento rok urobíme. A samozrejme, tie ďalšie možnosti, ktoré sú, že keď spoločnosť vyjde s nominálnou hodnotou, ktorá bude rovnaká k reálnej hodnote 1 dolár, vyjde na trh. Spočítajte si, keď som spomínal investíciu tých 1000 dolárov, dostávate 33 tisíc podielov. Ten deň, keď spoločnosť vstúpi na burzu, máte 33 tisíc podielov s nominálnou hodnotou 1 dolár. A potom vy sa rozhodnete, či časť odtrdáte, či bude čakať na dividendy, alebo môžete môcť investovať do konkrétnych adresných projektov, alebo do tokenov spoločnosti.
Ale v každom prípade mám správu aj pre tých ľudí, ktorí sú momentálne doma a to patria do tej druhej skupiny. Rozmýšľajú, kde investovať našporené peniaze, alebo našporené pre investorov, pre podnikateľov. Toto je cesta, ako ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Toto je cesta, ako zveľadiť váš kapitál. Maximálne, čo môže sa stať, že budete mať nejaký prírastok o 3 roky a môžete požiadať o vrátenie vášho príspevku. Samozrejme, že 100% investícia nikdy neexistuje. To, kto vám hovorí, že na 1 000 000% je to isté, tak vás klame. Ale je potrebné rozlíšiť v tomto čase, kde investovať, kde dať svoje peniaze. Vidieť, aká je situácia na trhu, aká je situácia s cennými papiermi, aká je situácia s akciami. Viete, koľko ľudí a veľkých investorov tlačilo už v lani pána Junického, aby sa vyšlo na burzu? Že boli ochotní doplatiť celý startup, len aby spoločnosť vyšla na burzu. A pán Junický odolal týmto tlakom. Viete, po vojne je každý generálom, ale chvala Bohu, lebo veľa sa hovorilo o vnútornej burze, o týchto veciach, ale chvála Bohu, nič také sa neudialo, lebo teraz si bude môcť spoločnosť vybrať, keď toto všetko utíchne. Keď bude jasné, akým smerom ten svet pôjde ďalej, keď bude jasné, ako budú fungovať burzy, si vybrať tú, ktorá nám bude vyhovovať a vyniesť spoločnosť na celosvetový trh, na celosvetový burzy. A potom samozrejme všetko bude závisieť od toho, že aký bude záujem o technológiu. Či tie akcie budú rásť, alebo budú stagnovať. Ale podľa tých indícií, ktoré teraz máme, podľa tých informácií, podľa tých skutočností, ktoré momentálne sú, tak o túto technológie mimoriadny záujem na všetkých kontinentoch. Takže jedno, čo vám odporúčam v závere, tí, ktorí ste tu dneska prvýkrát, spojte sa s tými ľuďmi po tomto webinári. Okamžite si zatelefonujte s tými ľuďmi, ktorí vás zavolali na dnešný informačný webinár. Dohodnite sa spolu a zriaďte si váš osobný vlastný kabinet na internet. Je to úplne bezplatné, ale budete mať relevantné informácie o technológii, o projekte, o systéme, o partnerskom programe, o spoločnosti. Budete sa vedieť, na základe čoho rozhodnúť. Toto by mal byť váš prvý krok. Či už budete spolupracovať s našou spoločnosťou, alebo nie. Ale aj tak do budúcna budete mať v tomto vašom kabinete osobnom, do ktorého vidíte len vy, budete tam mať stále podrobné informácie. Ja vám dnes ďakujem za to, že ste sa pripojili. Ešte pozerám do chatu. Želám pekný večer. Akože počuť aj vidieť. Dobrý večer všem. Je už určen termín online konference. Pre Slovensko zatiaľ neviem termín online konferencie. Zajtra budeme o tom hovoriť. Zajtra už budeme vidieť informácie. Ako to bude v Českej republike, to je potrebné sa spýtať kurátora pre Českú republiku. Čiže ďakujem vám, že ste sa dnes pripojili. Pripomínam ešte raz, že informačný webinár bude v utorok. Dobre počítam, to je 5.5.2020 o 20. hodine. Rád vás samozrejme všetkých opäť privítam. Teraz vám ešte prajem príjemný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne. Dovidenia.